Vážený pán predseda vlády, organizátor protivládnych protestov z pódia deklaroval, že Rusko bolo iniciátorom druhej svetovej vojny aj studenej vojny. Preto je pre nás Ukrajina nádejou. Rusko bolo iniciátorom druhej svetovej vojny a aj studenej vojny. Aký je váš pohľad na takéto prepisovanie dejín? Chcel by som vás požiadať, vážené dámy a páni, aby sme všetci využili 80. výročie konca druhej svetovej vojny a víťazstvo nad fašizmom práve na to, aby sme pripomenuli celej slovenskej verejnosti, ako druhá svetová vojna začala a kto mal najväčšie obete počas tejto druhej svetovej vojny. Najväčší podiel, pokiaľ ide o víťazstvo nad fašizmom a víťazstvo v druhej svetovej vojne, majú národy a krajiny bývalého Sovietskeho zväzu. A na tomto fakte sa nedá nič zmeniť. 21 miliónov mŕtvych ľudí, pokiaľ ide o bývalý Sovietsky zväz. Možno robíme aj my do určitej miery chybu a ja túto otázku pravidelne otváram predovšetkým na stretnutí s ruskými predstaviteľmi, kde im pripomínam, že na rozdiel od západného sveta, ako keby bolo k dispozícii málo kvalitných filmov, málo kvalitných dokumentov, ktoré hovoria o tom, čo sa vlastne dialo počas druhej svetovej vojny, ako to celé vzniklo. Aké utrpenie znášali predovšetkým občania bývalého Sovietskeho zväzu a vojaci. Niekedy, keď sledujem faktografické dokumenty v televízii, mám pocit, že sa čím ďalej, tým viac vytvárajú sympatie k nemeckej armáde. Hovorí sa o tom, ako nemeckí vojaci trpeli pred Moskvou. Hovorí sa o tom, ako trpeli na iných frontoch bývalého Sovietskeho zväzu. Niekedy stačia významné filmové snímky, ako napríklad Zachránte vojaka Ryana, máte pocit, že sloboda prišla len od západu, že v podstate neexistoval východný front a existoval iba západný front. Tieto trendy sú veľmi nebezpečné a ich môžem možno ilustrovať na mojej osobe, pretože ak to takto ďalej pôjde, tak sa dočkáme pravdy, že som sa sám chcel zastreliť v Handlovej na námestí. Ja odmietam spájať prítomnosť s minulosťou a preto ešte raz. Plánovaná návšteva oslav konca druhej svetovej vojny v Moskve 9. mája nemá byť žiadnou provokáciou. Má ísť o absolútne dôstojné pripomenutie si toho, kto zohral v druhej svetovej vojne rozhodujúcu úlohu, a to bol určite Sovietsky zväz a súčasné Rusko. Rozsudok Európskeho súdu pre ľudské práva z marca 2025, ktorý sa dotýka Ukrajiny, kde rozsudok konštatuje, že Ukrajina porušila právo na život podľa Európskeho dohovoru o ľudských právach veľkému počtu ľudí. A práve tento rozsudok poukazuje, kde sú tie prapríčiny vojenského konfliktu medzi Ukrajinou a Ruskou federáciou. Áno, znovu pripomínam, že pokiaľ ide o použitie vojenskej sily, išlo o porušenie medzinárodného práva, ale niečo sa dialo v tej Odese. A niečo sa dialo v rokoch 2014 a 2013 v tomto priestore. Dámy a páni, kto z nás vedel detaily udalostí, ktoré sa udiali 2. mája 2014 v Odese? Kto tie detaily poznal? Kto vedel, že tí, čo podporovali Ruskú federáciu, si postavili stanový tábor a potom, aby sa skryli pred agresívnou masou protiruských protestantov, tak utiekli do budovy odborov, tam sa zabarikádovali, táto budova bola zapálená, ani jeden hasič neprišiel pomáhať, pretože mali zakázané prísť pomáhať, 42 ľudí tam zomrelo. A tí, čo skákali z okien, boli často dobití na zemi ešte protiruskými protestantmi. Kto o tom vedel? Kto o týchto veciach rozprával? Samozrejme, ak sa niečo týka Ruska, tak je to zakázané o tom hovoriť. Ak sa to týka niekoho iného, tak sa to 1000-krát nielenže publikuje, ale sa to v každom prípade aj preháňa. Áno, teraz sa dejú hrozné veci, pokiaľ ide o vojnu. To všetci veľmi dobre vieme. Ale nikto nemôže povedať, že len tak z ničoho nič, hoci je to porušenie medzinárodného práva, sa Rusi rozhodli vstúpiť na územie Ukrajiny. To má prapríčinu v udalostiach, o ktorých som teraz pred chvíľočkou hovoril. V Európskej únii je zhoda v tom, že pokiaľ nebudeme pokračovať v zásobovaní Európy plynom z východu, tak bude významne deformovaný trh s plynom v západnej a strednej Európe. Ak sa teda európske špičky rozhodnú definitívne prerušiť akékoľvek dodávky plynu, ruského plynu do Európy, bude to mať následky v podobe cien, pri ktorých nemôžeme byť jednoducho konkurencieschopní. Ak má 1 MWh plynu v Európe stáť 45 eur a v Spojených štátoch pod 10 eur
nemôžete za týchto podmienok konkurovať. Naviac takéto pokrytectvo, keď každý hovorí, že poďme zastaviť toky ruského plynu a pritom Rusko je druhým najväčším dodávateľom skvapalneného plynu do západnej Európy. Ten plyn stále ide. Dokonca celý február, skoro do polovičky marca, ešte Ukrajina cez naše územie brala ruský plyn. Čiže nám zakazujú brať ruský plyn, lebo vraj podporujeme ruskú vojnu. A samotná Ukrajina, využívajúc právo Európskej únie, tlačila cez Slovensko, cez Vojany, plyn, ktorý nakupovala, samozrejme vždy išlo o plyn, ktorý mal ruský pôvod, čo je mimoriadne zaujímavé. Našou povinnosťou je vynakladať všetko úsilie, aby tu okrem Turk Streamu, cez ktorý k nám ide teda ruský plyn a ten nám zabezpečuje domácu spotrebu, aby sme obnovili aj tranzitné kapacity. Pán poslanec, my máme rúru, ktorá má kapacitu 90 miliárd metrov kubických plynu. Mali sme obrovské príjmy. Táto rúra je v podstate teraz suchá. Čiže my musíme veľmi pozorne sledovať vývoj mierových rokovaní a pripomínať, že ak chceme stabilizovať ceny plynu v Európe, ak chceme mať ceny, ktoré budú konkurencieschopné, tak musí dôjsť k obnoveniu tokov plynu z východu na západ. V opačnom prípade nemáme šancu konkurovať Číne, Spojeným štátom alebo neviem komu všetkému.